Takto vyzerá v kraji najpoškodenejší viac ako 50-ročný most pri vjazde do obce Krušinec v Stropkovskom okrese. Na desiatkovej stupnici havarijných stavov má sedmičku. Sú tam podmité opory, vyosené stredové piliere. Je to z titulu neusmerneného vodného toku. Máme pripravený projekt, na základe ktorého by sa mal realizovať výstavba novej mostnej konštrukcie vedľa tej starej. Z petice opravovaných mostov ide o najväčšiu investíciu za viac ako 920 000 eur. Na území 8 okresov má kraj v správe ďalších 14 mostov, ktoré sú tiež v havarijnom stave. Aj tento v Bardejove, ktorý je pre mesto a blízky región kľúčový. Nachádza sa tento stup pri priemyselnej zóne. V krátkej budúcnosti práve bude toto zaťaženie tohto mosta ešte o mnoho väčšie, nakoľko plánuje sa tu rozšírenie investície spoločnosti Kamax. Správca ciest obchádzky vylučuje. Na Bardejovskom moste sa už pracuje a doprava i chodci tadiaľ prechádzajú. Rekonštrukcia mostov bude prebiehať bez vylúčenia dopravy s usmerneným jazdným do jedného jazdného prúhu. Tento rok sa pustia do oprav mostov i Vladomírovej, Litmanovej a Spiskej Belej. Tu sa náklady na jeden most pohybujú v rozmedzi od 200 do 300 000 eur. Po opravách by mosty mali bez veľkých generálnych oprav fungovať približne 60 rokov. Mosty na cestách 2. a 3. triedy sa kontrolujú vlastne spravidla raz ročne, prebiehajú však aj každé 4 roky tzv. Hlavné prehliadky. Správca ciest Prešovského kraja má na svojom území viac ako 1200 mostov. Ročne ich opraví priemerne 10. Diana Murdziková, RTVS.